Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Výška odvodov do druhého piliera sa opäť mení. Priatelia, znamená to, že do budúcich dôchodkov a pre budúcich dôchodcov to znamenajú trošku zlé správy. Pravdepodobne nás čakajú nižšie penzie. Navyše dokonca ani nikto nevie, ako bude vyzerať druhý pilier o 5, 10 či 20 rokov. No a čo s tým? Presne to je otázka na môjho dnešného hostia, finančného sprostredkovateľa zo spoločnosti Swiss Life Select Slovensko, Eduarda Nespešného. Vitaj. Ahoj, vítam ťa. Ja som veľmi vďačná za to, že si prijal moje pozvanie, že dnes budeme hovoriť na takúto veľmi zaujímavú a aktuálnu tému. Ale ešte predtým, ako sa do nej pustím, len poviem, že sledujete reláciu Smart Talky. Moje meno je Jana Horniaková, no a teším sa, že môžete aj vy, milí priatelia, dostať informácie z prvej ruky a bez omačky, lebo presne o tom je relácia Smart Talky. Edo, ty si finančný sprostredkovateľ s dlhoročnou praxou. Prosím ťa pekne, čo sa nám to deje na našich finančných trhoch a prečo sa opäť mení tento druhý pilier, respektíve aký to bude mať dopad na výšku našich budúcich dôchodkov? No, myslím, že najdôležitejšie je povedať, že každá nejaká nová vláda vždy ju niečo nové napadne, čím by mohla zmeniť druhý pilier. Bohužiaľ je to v 90% prípadoch skôr k horšiemu, aby sa nejakým spôsobom zachránila slovenská ekonomika a menej je myslené na občana. Mhm. Rozumiem. Ja som niekde čítala názor investičného analytika zo spoločnosti Fingo.sk Františka Burdu, ktorý tvrdí, že riešením na celú situáciu, na ktoré sa môže spoľahnúť v podstate každý z nás, je veľmi jednoduché. A síce je to taká istá finančná zodpovednosť a teda mať vlastný dôchodkový pilier. A na ten v podstate nemôže siahnuť žiadna vláda. Inými slovami, ak chceme slušný dôchodok, musíme si naň začať šetriť. Čo si o tom myslíš ty? Naozaj je to o tej finančnej zodpovednosti na každom jednom človekovi? Určite áno, určite áno. Dokonca stále mám niekde v pamäti, že aj vo večerných novinách, alebo respektíve v správach, už bolo niekoľkokrát spomenuté, že naozaj každý človek, pokiaľ chce mať nejaký dôchodok, nemal by sa spoliehať len na ten druhý pilier, respektíve vôbec by sa na neho nemal spoliehať. Je to hlavne teda kvôli tomu, že vždy, keď sa udeje nejaká zmena, alebo respektíve keď sa deje nejaká zmena, nikdy nevieme, dokedy tá zmena bude trvať, či niekedy nevyzerá úplne, že zle tá zmena, niekedy vyzerá fajn, to ale neznamená, že sa k tej zmene vôbec dostane. Tak napríklad, ako to bolo teraz, že v tomto čase už malo do druhého piliera každému plynúť viac percent. Nakoniec sa ale táto dobrá zmena ukončila a v konečnom dôsledku každému plynie menej percent do druhého piliera. Tak či onak, ale viac než... Áno, tak či onak, ale viac než takmer 2 milióny, ak to možno takto zaokrúhliť, sporiteľov si v druhom pilieri našetrilo už takmer 15 miliard eur. To hovoria štatistiky. Táto suma však bude rásť v budúcnosti ale pomalšie, pretože po zmene zákona má teda odchádzať do druhého piliera nie 5,5%, ale len 4% vymerievacieho základu. No ale poďme sa mi teda pozrieť na tie dôsledky toho zníženia odvodov do toho druhého piliera. Skús nám to rozmeniť na drobné. Čo to znamená prakticky? Reálne to znamená to, že každý sporiteľ bude mať o 10 000 eur menej na svojom dôchodkovom účte, keď sa dostane do dôchodkového veku, čo je samozrejme úplne extrémny rozdiel. A to sa rozprávame ešte aj o tom, že o čom sa teda moc nerozpráva, ale aj tzv. Referenčná suma sa každý rokom zvyšuje, momentálne 651 eur a 70 centov. A táto referenčná suma je ukazovateľom toho, či si sporiteľ bude môcť vybrať hotovosť v čase, keď pôjde do dôchodku, alebo si bude musieť vybrať nejaký programový výber. Takže aj táto suma sa nám z roka na rok zvyšuje. Teraz napríklad stúpla až o 130 eur.
Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. V každom prípade, priatelia, sledujete reláciu Smart Talky s Janou Horniakovou. Dnes mojím hosťom je finančný sprostredkovateľ Eduard Nespešný a rozprávame o zmenách v druhom dôchodkovom pilieri. Čo to sme už načrtli v prvom vstupe, ale poďme si teraz rozmeniť na drobné, aké sú alternatívy pre tých, ktorí sa spoliehali na tento druhý pilier. Lebo naozaj v živote nemáme nič isté, jednou istotou je, že sa všetko mení, a obzvlášť vo financiách. No, jedinou istotou sami pre seba sme my sami. Ne? Je to bohužiaľ tak, nemôžeme sa spoliehať na nič, čo štát vymyslí alebo čo sa snaží nejakým spôsobom udržať alebo stále meniť. Jedine, čo môžeme spraviť, je naozaj to, čím skôr si svedomito začať sporiť sám pre seba, vytvoriť si taký svoj vlastný dôchodkový pilier, a na ktorý nám samozrejme nikto nemôže siahnuť, nikto nám to nemôže zmeniť, žiadne nejaké pravidlá. Je to skutočne len to, ako si to určíme my. Samozrejme, vždy je dobré sa poradiť s niekým, kto sa viac vyzná v investovaní, sporení a presne vie nastaviť nejakú sumu, ktorej by sa chcel ten daný sporiteľ dostať. Presne tak, a ja využijem ten priestor, že si tu s nami. Edo, povedz nám, aké sú možnosti investovania, ty si odborníkom, si finančný sprostredkovateľ, do vlastného dôchodkového piliera. Aké sú tie možnosti? No, možností je veľa. Najdôležitejšie ale uvedomiť si to, že čo v nejakom čase chcem dosiahnuť a ako si aj nejako rozložiť riziko, alebo ako vnímam riziko ja ako investor. Uh-huh. Určite je dôležité začať jakoby od piky, a tým myslím, že je super mysleť na dôchodok, je to naša dnešná téma, a od piky myslím tým, že každý by mal mať vytvorenú takú svoju najprv malú nejakú finančnú rezervu na nejaké 3 mesiace fungovania, kde by naozaj čokoľvek v živote vzniklo. To je to Ďalej, minimum, tie 3 mesiace, to je to minimum. Áno, presne také minimum. Potom je druhý level, kedy by mal mať sporiteľ odložených aspoň na pol roka, prípadne mať nejaké rizikové životné poistenie. A tretí level je naozaj mysleť na dôchodok tým, že si viem odkladať každý mesiac nejakú sumu. Čím dlhšie si ju budem odkladať, tak o to samozrejme si viem bezpečnejšie nasporiť na svoj cieľ na dôchodok. Rozumiem. Vieme to na základe investičných nástrojov veľmi pekne vypočítať, koľko by si mal sporiteľ odkladať, aby sa skutočne dostal k svojmu cieľu. No a keby sme mali byť možno že konkrétnejší a povedať na takých príkladoch z praxe, z tvojej praxe finančného sprostredkovateľa, povedz možno že tak konkrétnejšie, aby to bolo uchopiteľnejšie. Rozumiem. Môžeme sa rozprávať o tom, že naozaj človek, ktorý príde do dôchodku, príde zhruba o 60% svojho príjmu, čo môže byť naozaj veľký šok a zrazu stres. Preto, keď máme do dôchodku čas viac ako 20 rokov, tak väčšinou nám stačí odkladať si 10-15% zo svojho príjmu a vieme si zabezpečiť naozaj dôstojný život na dôchodku, aby nám to zabezpečilo tento prepad príjmu. Keď si to dáme do čísel, do percent, väčšinou to takto vychádza. Samozrejme, je to o tom, že každý sporiteľ má iné predstavy o svojom dôchodku, a samozrejme vieme si predstaviť, že namiesto dôchodku a sedenia niekde v bratislavskom byte alebo kdekoľvek v byte by sme radšej chodili niekde po dovolenkách, tak ako to vidíme, niekde rakúsky, nemeckí dôchodci ako chodia po dovolenkách, tak v zásade nie je nejakým extrémnym problémom si aj takéto niečo zabezpečiť. Dôležité je ale začať čím skôr. V takom prípade, čím skôr začneme, tým menej si musíme na to odkladať. Rozumiem. Keď začíname neskôr, musíme si odkladať samozrejme viac.
No dobre, skúsme nejaký konkrétny príklad. Človek, ktorý má 40 rokov, rátame plus minus, že do dôchodku mohol odísť nejakej 65-ke, 68 ako 68-ročný, ako príklad Áno. povádza. Hej. Koľko si má mesačne odkladať, aby ten dôchodok tak nebolel? Aha. Konkrétne si myslím, že v takomto prípade by nám mohlo stačiť nejakých 70 eur mesačne. OK. Ne? Čo v Čo prípade, 70 eur pardon, nie je zase až taká suma, ktorú si myslím, že by klient si nemohol odložiť, s tým, že naozaj za tým vidí tú vidinu budúceho plúdu. Rozumiem. A čo tá mladšia veková kategória, ktorá končí vysoké školy, povedzme tí 25-roční mladí ľudia, tí majú naozaj o mnoho jednoduchšiu situáciu, čo sa týka šetrenia a sporenia na dôchodok. Koľko im odporúčaš odkladať mesačne? V prípade takýchto naozaj mladých ľudí, tam kľudne môžeme začínať na 30 eurách Mhm. a za tie roky vieme skutočne dosiahnuť pekné výsledky. Najlepším samozrejme riešením, tak ako sa to robí aj niekde v zahraničí, dieťa sa narodí a v tom momente hneď má uzavretú investíciu, na ktorú kľudne môže plynúť 5, 7, 10 eur mesačne a pokiaľ si bude túto sumu odkladať celý život, v Mhm. podstate ho nebude akoby ani cítiť, lebo je to skutočne malá suma a na dôchodku môže cestovať s Nemcami. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Malinko sa obávam tej staršej vekovej kategórie, ktorí možno chytia depresiu pri počúvaní týchto prognóz. Mám na mysli 50-tníkov. Čo odporúčaš im? Ako si vybrať vhodnú tú stratégiu šetrenia alebo možno investovania do rôznych typov produktov? Má to zmysel v ich prípade, povedzme, do fondov akcií alebo nehnuteľností či umenia? Určite áno, v každom prípade investovanie má vždy zmysel. Vždy v každom prípade má zmysel, je len dôležité to nastavenie a správne očakávania. Logicky, ako 50-ročný človek, keď viem, že na investovanie mám 15-17 rokov, tak nemôžem dosiahnuť to, čo za 20-25 rokov. Viem si to ale prípadnými nejakými ďalšími investíciami aspoň nejako dorovnať alebo znížiť ten dopad. Rozumiem. Priatelia, stále sledujete reláciu Smart Talky s Janou Horniakovou. Mojím dnešným hostom je finančný sprostredkovateľ Eduard Nespešný a rozprávame sa o zmenách v druhom dôchodkovom pilieri. Hovoríme o tom, akým spôsobom sa dobre pripraviť na dôchodok, pretože reálne hrozí, že naozaj tie dôchodočky budú dosť podstatne nižšie, náš životný komfort pôjde dolu možno aj o 60%. Vyzerá to síce na prvý pohľad hrozivo, ale stále sa dá pripraviť dostatočný finančný vankúš. Edo, vedel by si možno tak prakticky poradiť pre tých menej disciplinovaných naozaj klientov, ako disciplinovane šetriť, respektíve možno nejaké typy na automatické investovanie? Úplne ti rozumiem, veľakrát sa s tým stretávam a v takomto prípade radím klientom veľmi jednoduchú vec. Viete, ktorý deň vám príde výplata na účet? Hneď na ten deň si nastavujte trvalé príkazy a žite z toho, čo vám ostane. Mnoho ľudí to bohužiaľ robí naopak. Poplatí také, povedzme tomu, že povinné výpalné, nejakú hypotéku, nejaké poistenia a čaká, že im na konci mesiaca niečo ostane a že to by si potom eventuálne odložili. Bohužiaľ, tá logika je úplne opačná. Priznajme si to, keď vidíme, že nám ešte pred výplatou niečo ostáva, tak skôr rozmýšľame, čo by sme si ešte kúpili, kam by sme išli. No, naozaj odporúčam vždy najprv zaplatiť sebe, mysleť na seba. My sme pre seba najdôležitejšie aktívum, ako máme v našom živote. Sme jediní, na ktorého sa môžeme spoľahnúť. Preto skutočne viete, v ktorý deň vám chodí výplata, hneď na ten deň si nastaviť trvalé príkazy, aby som si to tzv. Akože ani nevšimol.
a žiť podľa toho, koľko mi ostalo. Podľa toho si nastaviť výdavky, výlety a prípadne darčeky. Mhm. Ešte by ma celkom zaujímalo to, čo radíš svojim klientom, keď spolu riešite, ako si dobre nastaviť to finančné zdravie, hej? A ten finančný rodinný koláč. Ako ho dobre upiec a nastaviť? V zmysle odloženie na budúcnosť, na dôchodok a tých fixných variabilných nákladov, eventuálne ďalších možností investovania. Čo radíš? V akom pomere si to tak nejako rozložiť, aby nezabíjala nás hypotéka, leasingy, nezabíjalo nás odkladanie na dôchodok, na budúcnosť. Porať a možno taký nejaký aspoň jednoduchý vzorec, hej, že akým spôsobom uchopiť tie financie v rodine. S mnohými klientmi naozaj riešim to, čo je pre nich v danom čase naozaj dôležité. Či je pre nich naozaj dôležité mať auto na splátky a mať skutočne 300, 400, 500 eurové splátky, alebo či nemôžu mať vlastnejšie auto a s tými peniazmi radšej hospodáriť naozaj inak. Mysleť na budúcnosť, alebo prípadne aj na výlety, hej? Keď vieme niečo také ušetriť. Žijeme v časoch, kedy má každý Netflix, Disney, Spotify, platí si úložisko na Google a rôzne takéto mesačné výdaje, ktoré v zásade, akože priznajme si, nie úplne všetky určite potrebujeme. A keby sme sa nad tým trošku zamysleli, tak v podstate si vieme len takýmto spôsobom určite tých 40, 50, možno 100 eur mesačne nájsť niekde bez toho, aby nás to nejakým spôsobom bolelo, alebo aby sme to nejako cítili. Keď si zoberieme, že už len nejaký možno výlet, že nepôjdem každý víkend na výlet, alebo nepôjdem každý víkend do reštaurácie, tak už mám ušetrených pre rodinu kľudne 70 eur môžem nechať na jeden obed. A namiesto toho jedného obeda radšej si tieto peniaze ušetriť na budúcnosť. Či už pre seba alebo pre deti. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Tak či onak, podľa toho, čo rozprávaš, zhrnuté a počiarknuté, naozaj mám taký dojem, že je potrebná osveta a je finančná gramotnosť. Možno moja taká záverečná otázka, čo odporúčaš našim divákom relácie Smart Talkov, kde možno začať? Ja viem, že najlepšie od kraja, ako hovorí môj dobrý priateľ, ale v otázke finančného zdravia. Kde je dobré začať, tak, aby nás neprekvapila budúcnosť? Je dobré začať. Najlepšie je samozrejme začať od seba a predstaviť si situáciu, ako sa chcem cítiť na tom dôchodku, alebo ako sa chcem cítiť v nejakých nepredvídateľných udalostiach. Toto je úplne to najdôležitejšie. Predpokladám, že nikto sa takýmto spôsobom nezamýšľa. Každý nejaký problém alebo nejaký nezdar sa tvári, že nemôže sa stať a všetko sa neudeje. Je to ďaleko, možno sa nedožijem. Tieto rôzne odpovede. Bohužiaľ, samozrejme, aj všetko toto sa môže stať, ale zvyknem sa pýtať, čo ak sa stane ten prúser, že sa dožiješ? Alebo čo ak sa naozaj stane to, čo nerátaš a treba na to skutočne myslieť. To je teda taká prvá vec, premysleť si to, akým spôsobom sa chcem cítiť v budúcnosti. A druhá vec je tá, skutočne si spísať, ak si myslím, že nemám na to, aby som si plnil svoje ciele, skutočne dajte si tú prácu, vypisujte si každý mesiac, koľko peňazí ste minuli, poprípade každý deň, na čo konkrétne míňate peniaze. A stavím sa, že určite tam viete nájsť peniaze na to, aby ste si plnili svoje cieľ. Je to všetko len o priorite. Rozumiem. A vždycky je lepšia prevencia, ako potom hasiť finančné požiare. Presne tak.
každom prípade, Edo, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si bol hosťom dnešnej časti relácie Smart Talky. Priatelia, Eduard Nespešný, finančný sprostredkovateľ zo spoločnosti Swiss Life Slovensko, nám dnes veľmi fundovane poradil, ako sa nachystať na dôchodok. Veľmi pekne ďakujem za to, že si bol u nás. Ja ďakujem za pozvanie. Priatelia, ak máte otázku na nášho dnešného hostia, finančného sprostredkovateľa zo Swiss Life Select Slovensko, Eduarda Nespešného, môžete ho kontaktovať, kontakt na neho nájdete v titulkách, pokojne mu napíšte, ak máte akúkoľvek otázku. Verím, že určite vám rád poradí, pretože je to odborník na svojom mieste s dlhoročnou praxou a pomohol už stovkám spokojných klientov. Priatelia, moje meno je Jana Horniaková, vy ste sledovali reláciu Smart Talky a veľmi sa teším, že môžem vám pripraviť opäť ďalšiu zaujímavú tému v tejto našej relácii, ktorá je bez omáčky a chce pomôcť vášmu biznisu rásť. Sledujte nás a zachovajte nám svoju priazeň. Ďakujem za zdieľanie, za sledovanie a nech sa vám darí. Do počutia. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou.